slavnatá vláda slovenská môže ísť do piče, ja to otvorene poviem, nech to aj televízia zabere, ja viem, že sú tu, už ma tu desi snímajú. Ľudia, konečne, kurva, treba ruky zebrať, však za chvíľečku bude viacej cigánov ako nás belých. Treba s nimi zrobiť porádek. To s takými kurvami. Ja som jedno chcel, jedno som poviem, nechcem, ja to normálne poviem. Na nich bol najlepší Hitler. Prečo vaše deti nedostanú všetky školské pomôcky zadarmo? Prečo? A prečo vaše deti nedostanú špeciálnych asistentov, ktorí sa im budú musieť viacej venovať, aby tie deti mali ešte lepší prospech? Prečo? Prečo oni dostanú všetko? Ja vás nejdem prosiť, ja vás žiadam, podporte nás, robte nám propagandu pre našu stranu.